Čaute, že... No, tak moja zlatá... Včela, au. Máme tu, tak dámy a páni, ďalšiu stredu. Všetci vieme, streda. Revenue hantiť treba. Čiže ideme sa pozrieť opäť na náš subreddit r/Duklok, čiže ja sa idem pozrieť, že jak sme na tom. 3800 odoberateľov na r/Duklok. Takže dáme si top, dáme si za posledný týždeň a poďme na to, dámy a páni. Koky, diplokoky, stafilokoky, cykloky. Wow, počkaj, ma ledva začneme a už sa... Ah. Zlepšili ste sa. Ale čau, čale au, aul eča, eča lau, ač. Ač. Au včela. Čau predpovedal moje intro. Tak ja sa cítim jak úplný genius, keď sme toto vymysleli, keď sme boli v čajovni s chalošmi a... Come on, teda ešte 5 dní predtým. To je možno aj skôr, než som to ja vymyslel. Pekne, no. Papaj. Zoberiem ti zajtra mobil. Zoberiem ti v stredu mobil. A spraviť treba cykloky! Pekne! What? Tak toto je to. Aj mačka, bajonet je, mikrofonček, slúchatka. Pekne! Normálne, krásne, setup celý. Anemari, ak toto je tvoja práca, extrémik. To nie že upvodík, samozrejme upvodík, ale approve. To ako ani sa nemôžeme baviť. Krásne. Wow. Budú to s memou aj v šťových rukách. Duklok 21, streda, memes zakázať netreba. Á, môj bože. Chodte voliť, dámy a páni. 21, to sme my. Kancelária, izba. Celý čas má za sebou green screen a točí v izbe. Green screen som pri... V týchto videách použil asi iba raz, a to v tejto scéne. Je Halloween. Toto nie je izba, toto je kancel. Kovalský, analysis! Bože, dneska sú fakt dobré memes. Čo vidíme my, čo vidí duša? Ako? Čavo, musíte uznať, že táto vec prežila viac. Než hoci ktorý vojnový veterán. Oddychni si. Jaj bože, dneska fakt dobre. Normálne sa bavím. Dobre, majú babeno. Povedz ahoj. Ale ča... Ježi... Free disappointment! Vy ste dneska nejak na steroidoch, nie? Kampaň prezidentskej voľby 2019. Sľubujem, že na Slovensku idú memečka, vtipné obrázky, vtipné obrázky, stále legálne. Ešte od 2018. Ako som slúbil, tak aj dodržím. Bože, keď to takto poje ďalej, tak ale čau zostane stále naživé. Lebo ako... To je strašný photoshop. Ale mňau, aul eča, čale hau. Kde mali psík s tom supermanový top. Streda, content vymýšľať netreba. Viete, ak chodím ja v stredu do kanclu? Takto chodím v stredu do kanclu. Čo je dneska? Takto by vyzeral Slovensko, keby bol Dušan prezidentom. Hej, ale ešte tie random plagáty s memečkami by ste tam mohli popridávať, nemyslíte? Ježiš! Bože! Aj, máme videjko. Nie! Počkaj, a toto by ma v živote nenapadlo, ale je to strašne presné. What the fuck? Ešte keby to je to. Všetci viete. Všetci viete, nehadajte sa.
to je ten pocit, keď ti niekto povie, že nič nevieš, ale ešte nevideli tvoju Eiffelovku. Je pravda, viem urobiť z Joja Eiffelovku. Hej, to hodíš, takto natiahneš, tieto dva prsty sem, tieto dva sem, vytiahneš a máš Eiffelovku, kúkaj sa, neviem, či to je vidno, ale asi je, ne? Ešte mám aj srdiečko, kúkaj sa. Ešte bez ruky ti dám niečo, kúkaj sa. Tak dětem bych koupil rozhodně, protože si myslím, že je to dobrá věc, už i ty hry nasvědčují tomu, že to bystří pozornost a že jako to rozvíjí určitý schopnosti těch dětí. To jako si myslím, že je věc velice dobrá. Ještě strašného voda! Čo sa naviac bojíš? Tmy, Marek. Čo sa viac bojíš? Žralokov, Linda. Čo sa najviac bojíš? Nezastaviteľného pochodu času, ktorý nás pomaly vedie k nevyhnutnej smrti. Števo. Čo sa najviac bojíš? Števa. Toto je celkom cute, ale prečo tam mám frňák stále toho, jak sa volá Eda Hardyho? Vysvetli mi. Ha, toto je cute. Toto je veľmi cute. Ha, to je super. A Tadeáš má ďalší remix, daj to tam. Nie, to neurobil! To neurobil! Ako je možné, že svet dospiel do tejto éry, že z miesto Tiny Turner hraje ženu Miro Šmajdan? Ako je možné, že svet dospiel do tejto éry, že z miesto Tiny Turner hraje ženu Miro Šmajdan? Daj drop it, daj to tam. Ešte, oh! Ešte, tá rekord do toho poriadne. Poriadne dramatik. Ako je možné, že svet dospiel do tejto éry, že z miesto Tiny Turner hraje ženu Miro Šmajdan? Perfektné. Perfektné. Daj ten drop znova. Kámo, to je babčí. Výborne, výborne, Tadeáš, mua. Máme tu tak ďalšie videjko? Daj to tam. Nie. Yeah! Oh, by ste si dali normálne záležať na tomto týždni. Bože, vy ste milí. Dušan, Pušan, Brušan. Detská izba je 270p. Ale v 4K-čku je to poriadny kanc. Rip p-p-peťko. Keď Dušan ukáže tvoje meme vo videu, ty čakáš na jeho reakciu. Current objective survive. Tak toto je topka, daj to tam. Keď ideš v noci na záchod. Nestratím sa! Wow, okej, okay. Týmto si sa musel velice natrapiť. Škoda, že to nemá nejaký väčší drop. What the fuck? Tak toto je top. Duklok, Daklok, Daklak. Abo Dak, jak to mám, jak to ale Hulkok. Duklok logo drawing, okej. Okay. Ukážte sa.
proste niekto investuje čas na to, aby takéto niečo spravil, však to je úplne golden. To je top, to je úplne super. A ešte aj to pozadie, wow, ešte aj s tým glitch efektom, tak to je úplne top. My creations. Tak to ti tam posielam. Zároveň ale musím povedať tunak, že je dosť možné, že od nového roka už toto logo nebude platiť, hej? Čiže My Creations možno budeš mať od nového roka novú robotku. Je to tak, ľudia, budem asi prerábať dizajn Duklog loga. Akože dizajn kanálu ako takého necháme tak, ale... Že to budeme držať v takej tej bledomodro vyglíčovanej tematike. Ale to hlavné logo, táto podobizeň, budem ju meniť, pretože už ju máme dlho. Už ju máme cez 2 roky, už pomaly tretí rok ju budeme mať. Túto podobizeň, čiže dám tam niečo viacej trvácne. Niečo, čo proste bude jasné, že ide o Dukloka a nielen o moju gebulu, chápete? Ak máte nejaký návrh, kľudne to plesknite na Reddit, keď máte nejaké návrhy. Možno sa od toho nejako odpichnem a budete tu mať shoutout. Ale určite budem meniť logo kanálu. Dobre, ľudia, tu takto utneme. Veľmi som spokojný s dnešnými memečkami, akože dosť ste sa snažili, dosť som sa pobavil. Reálne nemal som až nejakú extrémne nahypovanú náladu dneska, úprimne bol som celkom taký nevyspatý, zdeptaný, niečo s tým. Ale toto ste zachránili. Ja vám za to krásne ďakujem. Nezabudnite ísť na náš subreddit, ktorý máte dole v popise. A ja sa sami ľúčim pre dnešné videjko. Idem odpratať túto mŕtvu včelu, čo som tu mal na začiatku. Zatiaľ sa majte a čaute.